Silvia a Peter Klimentovci stoja za vznikom a úspechom programu Pesničky z kasína. Jeho prvý diel štartoval tu v Novom meste nad Váhom 14.1.2015. Ubehlo krásnych 5 rokov a dnes máme stý diel, ktorý je oslavou radosti z hudby, tanca, zábavy na šlágrovú a ľudovú nôtu. Silvia a Peter Klimentovci počas existencie kasína tiež prešli svojim vývojom. Najprv Silvia účinkovala ako solová speváčka a Peter sa k nej pridal neskôr po nahrávke ich CD Manželské duetá, ktoré je zo septembra 2016. Ubehlo pár rokov a je možné, že manželské solovky ako nové CD od manželov Klimentovcov čakali na magický rok 2020. Vážení priatelia, dnes úplne netradične ako prvý, ale plným právom. Dve srdcia, dve duše, pesničiek z kasína, manželia Klimentovci. Silvi, Peťo, chcem sa vás spýtať, aký je to pocit, že dnes vaše dieťa oslavuje 100? Ja mám byť ten, ktorý vymyslí na toto odpoveď. Ja neviem, dieťa, ktoré sa dožije 100, to je úžasné pre toho rodiča. Myslím si, že to ešte nikto nezažil, takže ja sa cítim v tejto roli úplne fantasticky a je to predovšetkým vaša zásluha, pretože vy ste nám umožnili to, že tá 100 jednoducho padla. Trvalo to 5 rokov, čo vlastne u dieťaťa nie je až tak veľa, ale v prípade pesničiek z kasína je to veľmi dlhá cesta a ja naozaj úprimne všetkým veľmi, veľmi ďakujem. Silvi, chceš k tomu niečo dodať? Ja by som sa teba spýtala len toľko, že čo ti pesničky z kasína dali a či ti aj niečo vzali? Dali mi strašne veľa priateľov. Ako keď sa na to pozrieme, tak každý druhý týždeň sem chodí strašne veľa ľudí. Väčšina je skalných, to je pravda, ale sem tam sem príde niekto aj nový, takže to je úžasné. Takže veľa, veľa dobrých ľudí, ktorí majú radi hudbu. Čo mi vzalo? Vzalo mi súkromie, ale však to je normálne, to patrí k tomu. Dobre, tak milí naši Klimentovci, ja vám želám, aby vás toto vaše dieťa, pesničky z kasína, aj prežilo. Aby aj ďalšie generácie vedeli, koho to bolo dieťa a čo to dieťa pre všetkých znamená. Vážení priatelia, manželia Klimentovci.